doktory líctva udeluje duo Anet a Lája. Ako dobre čítam, Kája, prepáč, nie? Anet a Kája. Je to prišlo divné. Páči sa teda, dostal sme týto diplom a ja si, no. Je to síce záhru seznamka, ale my sme hrali seznamku o tej pol-štvrtej v nekonečnom takom slede. Čiže bolo by dobre, keby sme tú hru vymenili a teda potvrdili schopnosti genu, ktorý uhádol fakt asi 18 ľudí, ale dal by som hru, ktorá sa volá Party. Za ten diplom, ja som to neurobil, ale za ten diplom, že keď si ho dostal, tak si myslím, že to je dobré. Lebo tí ľudia sedia teraz v hľadisku. Ste tu baví, že? Já si právě myslím, že bych to nemusel hrát já, protože já už jsem oceněný byl. Že by to bylo... Za seznamku. Za party máš hovno. Čiže? Já se zeptej, kdo by to měl hrát. Dobre, tak sa spýtam teda fakt, aby sme boli demokratickí, že koho by ste rádi poslali dozadu, kto by ste boli rádi, keby si zahral Party? Tento menšinový ľavobok. Tak, ale vy jste si zaplatili vstupní, já tam klidně půjdu, ale... Já vám nenabídnu zdaleka. Ale to je posledný. To je možno posledný.